spraviť dnešnou konferenciou je, že máme ako prioritu pomenovanú, aby som bol presný, inteligentnejšiu Európu, inovatívnu. Umelej inteligencie je to, že sa vie učiť. Hej, toto je to programovanie vlastne týchto CNC zariadení. Alebo človek, alebo firma, ktorá aktívna v retaile a marketingu naozaj seriózne potrebuje. Ukážeme vám, ako môžete nasadiť nástroj umelej inteligencie. Inteligencia má svoje miesto a vie pomôcť podnikom lepšie plánovať. Začal ten COVID a my sme tam naozaj robili doslova, že za víkend veľké chatboty.